No, že dobré ránko. Nový deň. No, v mojom domčeku, pozrite sa, aký je krásny skeleton. Hneď do začiatku nik nedá mi pokoja. No poď traf ma, a do toho si posral. No ja som creepy. Creeper, dokiaľ. No nič. Ja som chcel povedať, že toto je môj nový dom, vyzerá... Ja viem, že vyzerá hrozne. Postavil som si ho takto aj malo, chápete. Môžem si tu chytiť nejaké rybičky. Oddychovať, opalovať sa. Creepery nedajú pokoja, samozrejme. Ako vždy. Poď sem, tu tomu to môžeš odbachnúť. No, bože, ty si Jožo. Poď sem, more. Krásavec zelený. Jo, poď sem, no tak, boha. No. Oj. Ja som chcel trochu odstrčiť. Ale ako toto bolo celkom dobre. Znamená, že som až uletel doslova. Polhabka. Potom by som aj mohol natočiť video, či dokážem prežiť s polhabkou, ale kamo. Zdochnem v prvých 5 sekundách. Dobre, tu mám nejaké papko. A ja vlastne ešte nemám ani meč vyrobený. Ale na čo, mám sekeru, to je dobré. No nič, hodilo by sa aj z nejaké rybičky pochytať. Takže napríklad tam hodíme. Počkáme si chvíľočku a mám akú? Lososa, super. Ešte môžeme aj druhý raz hodiť. Ešte mám 2 tresky, ale z toho sa nenajem ja. No poďme. Ktorá sem pripláva? A je to treska. Výborne. Ale ešte nemá žiadnu pufferfish, to je dobré. Pufferfish nikto nepotrebuje. Hej, nejaké svetlo. Dnes sú tie podvodné ruiny, ja som vždy chcel nájsť tie ruiny. To je fajné, počkaj. Musím ísť trochu hore. To asi nevyzerá ako ruiny. To vyzerá skôr ako nejaký dom, to je strecha. No len tá voda tu 2 razy nevyzerá na tom. A počkaj, tak sa to aspoň môžeme nadýchnúť, nie? Dobre, tak sa nadýchnem proste klasicky hore. Ja som chcel vyskúšať sa... Oj! Zombík. Ten utopenec. More. Ja neviem... Aha, tu je jeden. Tak ty poď sem. Toto je moja pláž, nerozumieš? A keď tu chceš bývať, tak zapláť nájomné. Dobre. Idem sa pozrieť do toho domu, až to má veľa vchod. A ono ten dom má aj ochránku, no nič, tak to musíme takto spraviť. Dobre, možno sa mi dostanú. Hohoj. Hohoj, trochu krvi a dvere otvorené. Asi... Neviem, čo mi tam chce úplne ísť. Ako krv ide na druhé poschodie, či tuto. A mŕtvola a pila. Ty vole, kamo, kto tu dokáže bývať? Toto na 100% je nejaký opustený dom. Oj, tak tam nejdem. Ešte tam je napísané, že nestupovať po anglicky, tak posluchnem teraz tú značku. Ale krv ide sem. Ja nemám zbranie. Čo to je? Haló? Haló? Hej. Do keľu. Čo to je? Kde to je? Haló?
Kurník, ja neviem, čo z týchto troch vecí dáva najväčší damage, asi krompač. No tak, to prdele. A tuto je. Dobre, on sa aj doreže postupne, ale ja tej pile trochu pomôžem. Dobre, jeden je dole. Nechcem ísť aj druhý na mňa, si to vtedy trochu dohylujem. No poď, hal, oj! On sa pokakal, pomoc! Sa rozbil krompač. Dobre, dostal rukou. Fú, a teraz už iba z týchto dvoch vecí typujem motika, lebo motika je ostrejšia, ale zase keď dáš lopatu niekomu po hlave, tak to tiež nie je zle. Kamo, čo tam je? Nedá sa nejako hento zastávať. Zoberiem aj túto hlavu. A musím. Tak. Aby som na to nestúpil, radšej takto prejdem, hej. Pavúky, ojojoj, pavúky, tých sa bojím. Dostal motikou. Dal mi poison do keľu. Ma otravil. Dostal motiku, si zasran. Dobre, je dole. Musím sa ale dohýlovať, skôr nech ma zabijú. To je úloha. Haló? Sa bojím, že koľko je ich tam. Pokiaľ ich tam je nejako malo, tak to ani netreba extra riešiť. Tu je hneď jeden. Hneď dvaja do keľu. Potom. Aha, ide tretí. No tam motikou dostal. Štvrtý. Došiel, sa mi to rozbilo. Kurník šopa. No tak nie. Žijem. Ja žijem. Do keľu. Dobre, ja som si tam respawn. Lopatu beriem do ruky ako zbraň. Dobre, dostal 2 razy lopatu a je po ňom. Bojím sa ale extrémne, lebo už mi dochádza aj jedlo. Mám málo hapok a ja neviem koľko oberajú títo moje zasraní. Dobre, tak to nebol dobrý nápad. Jedno hápko. Žiadne také. On padol dole. Pol hapka. Žiadne také. Dobre, musím sa nájsť. Tam hore asi oni volačo skrývajú alebo niečo. Ale už mám iba lopatu. Kurník, ten meč som si mal vyrobiť. Sekera moc dlho nevydržala. Už tu nikto není. Super. Ani tu. Fuj, ale paučím tu jak nasraných. A čestka. Nejaké veci. Poklad. Miska. Super. Skazené mäso, to nebudem ani potrebovať. A koniec, voľaká knižka. Ukáž. Toto je môj koniec. Všade sú pavúky a nejakí kanibali. Už to tu neprežijem. Pokiaľ toto niekto nájde, tak budem rád. A legenda vraví, mohol by si dať odber. Tomu ver, akože ľudia, mohli by ste dať like aj odber. Mne to len pomôže a vám to nezaberá ani sekundu. A aby som ešte misiu vyhlásil za uzavretú, tam musím ísť do svojho domčeka. Dobre, a misia je uzavretá práve teraz.
No nič ľudia, takže to by bolo k dnešnému videu všetko a pokiaľ sa vám video ľúbilo, nezabudnite zanechať like a odber a pokiaľ neviem čo, tak neviem, dobre, nezabudnite dať ten odber, ok, dobre, čaute.